Čaute, rád by som vám predstavil aplikáciu na slovíčko. Aplikácia na slovíčko je aplikácia určená pre Android zariadenie. Funguje podobne ako Google Now či Siri, ale s tým rozdielom, že aplikácia na slovíčko dokáže po slovensky rozumieť príkazy a aj na ne odpovedať. Google Now či Siri to nevedia. Poďme si ukázať. Otvoríme aplikáciu na slovíčko, kde následne uvidíme žltý obdĺžnik, tam je otázka, aký príkaz sme položili a v zelenom obdĺžniku je odpoveď na túto otázku. Keď chceme, aby sme túto odpoveď dostali aj hlasom, to znamená, že ju nám niekto prečíta, musíme si stiahnuť slovenský hlas. Ten stiahneme následovne. Otvoríme si návod v aplikácii. Tu už máme tlačítko, že nainštalovať slovenský hlas. Klikneme na ňo, tvorí sa nám obchod Play. Spustíme ho. Nainštalujeme si hlas Vocalizer TTS pre Slovensko. Ja už mám nainštalovaný, takže to nepotrebujem inštalovať. Ideme späť. V tej aplikácii si musíme ešte dodatočne stiahnuť slovenský hlas. Potom si zvolíme hlas TTS, zvolíme si Vocalizer TTS, ideme späť. Tým nám bude fungovať slovenský hlas. Toto je hlavné menu. Poďme si povedať, ako aplikácia funguje. Pozrieme si zoznam príkazov, trošku si ich opíšeme. Takže na nasledovné príkazy dokáže aplikácia odpovedať. To znamená, že povieme napríklad, kto je meno, priezvisko, čo je nejaká vec alebo slovo, nejaké slovíčko, čo nepoznáme, nám to vysvetlí, koľko je hodín, kedy má meniny nejaké meno, aké i je v slove, keď nie sme si istí, ako sa píše nejaké slovo. Môžeme zadávať príkazy taktiež aj po anglicky. To znamená, že povieme nejaké anglické slovíčko, ono nám povie, že ako sa píše. Dopravný servis nám prehrá dopravný servis, rozpoznať pesničku, podsvietenie obrazovky nám zapne alebo vypne automatický jas, to je celkom fajn funkcia v aute. Zdieľať internet je takisto celkom použiteľné v aute. Keď niekto potrebuje internet, my šoferujeme a chceme mu sharenúť Wi-Fi. Potom aj také príkazy ako zapni, vypni Bluetooth, poznámka, čítaj alebo vymaž poznámku, či niečo nás napadne, povieme, že poznámka, následne zadáme poznámku a potom o nejaký čas na to si tú poznámku vieme prečítať alebo vymazať. Potom pusti zastav hudbu, s tým súvisí aj ďalšia pesnička. Odfoď ma, to nám spraví selfie. Hodiť kockou, to povie číslo náhodne od 1 do 6. Potom máme východ alebo západ slnka v nejakom meste. Spoločnosť, mesto, značka, rieka, kopec možností. Koľko rokov má nejaké meno, kedy sa narodil niekto, kde sa narodil, kto napísal nejakú knihu, alebo nech nám to ukáže zápchy. Takže poďme si nejaké príkazy vyskúšať. Napríklad začneme hneď prvým, že kto je meno, priezvisko. Takže kto je Jan Boto? Ján Boto, pseudonym Janko Maginhradský, bol slovenský romantický básnik, autor balád a povestí inšpirovaných ľudovou poéziou. Ďalší príkaz by sme sa mohli spýtať napríklad, že čo je polyhistor? Polyhistória sú všestranné vedomosti, vzdelanie, rozhľad v mnohých vedných odboroch, v kultúre, politike, umení a tak ďalej. Človek vykazujúci polyhistóriu sa nazýva polyhistor. Najznámejším polyhistorom je asi Leonardo da Vinci. Medzi najznámejších polyhistorov na Slovensku patrí Matej Bell.
Dobre, mohli by sme prejsť k takým rídzo-slovenským príkazom, čo v podstate aj čo je a nejaké slovo, lebo pracuje to so slovníkom slovenského jazyka. Ďalej by to mohlo byť napríklad, že aké i je v slove bicykel? V slove bicykel je prvé mäkké a druhé tvrdé i. Potom môžeme prejsť k iným príkazom, napríklad pusti hudbu. Rozpoznať pesničku. Ďalšia pesnička. Zastav hudbu. Dobre, funguje nám to. Teraz by sme si mohli ukázať napríklad zapni Bluetooth. Vidíme, že sa nám tu hore zapol Bluetooth a môžem ho takisto aj vypnúť. Vypni Bluetooth. A vidíme, že sa nám vypol. Takže teraz by sme si mohli ukázať nejaké príkazy do auta a na čo slúži vlastne aj režim auto. To je taká vychytávka, že keď je zapnutý, máme zhasnutý displej, tak vieme zadávať príkazy aj priamo zo zhasnutého displeja. Čiže nemusíme sa obťažovať žiadnym dotýkaním sa obrazovky, iba mávneme rukou nad mobil a môžeme zadávať príkazy. Takže poďme si to vyskúšať. Zablokujeme si obrazovku. Teraz chceme počuť napríklad dopravný servis. Dopravný servis. Posledná aktualizácia. 15 hodín 32 minút. Servis. Hlásite nám veľmi veľa nehôd. 2 minúty po pol štvrtej. Zdraví za volanty Tomáš Karpa. Nová nehoda sa stala za Chinoradmi v smere do Žabokriek nad Nitrou. Ďalšia za Krompachmi v smer do Margecian, kde sa zrazilo osobné auto s dodávkou. Rátajte s rozsiahlými Takisto to vieme aj zastaviť. Ďalší taký príkaz, ktorý by sme mohli využiť v režime aute, je ukázať zápchy. Tak poďme si to vyskúšať. Zablokujeme displej. Teraz si ukážeme zápchy. Ukázať zápchy. Ukázať zápchy. Otvoriť to Google Mapy aj so zápchami. To znamená, že ideme v aute a vieme si pozrieť, kde sa nachádzame a kde je aká prejmavka. Môžeme si to nazoomovať. A pozerať sa. Jednoduchým tlačítkom to aj zrušíme. Ďalej by sme si mohli demonštrovať príkaz, čo je nejaká značka. Čiže, čo je veľkopopovický kozel? Veľkopopovický kozel je značka českého piva, ktoré sa vyrába od roku 1874. V tomto roku založil Franz Ringhofer pivovar vo Veľkých Popoviciach blízko Prahy. Symbolom pivovaru je cap.